Je to fantasmagória, čo rozprával pán premiér, že odstaviť sa od ropy a od plynu a urobiť tak veľké gesto voči Ukrajine, to žiaľ na Slovensku nejde. Ak chceme tu mať obrovskú katastrofu v národnom hospodárstve, tak to správme. Tá situácia je vážna, určite vážna. A v prípade, že by sa Rusko rozhodlo nedodávať plyn smerom do Európskej únie, tak Slovensko má vážny problém. Naozaj extrémne vážny problém, úplne iný možno ako Litva, ktorú ste spomínali, alebo Portugalsko, alebo Holandsko. Slovensko vzhľadom na svoju závislosť je extrémne závislé momentálne na dovoze surovín z Ruska. A tak k tomu musí aj pristupovať na rokovaniach. Očakávam, že slovenský premiér alebo pán minister Sulík bude hájiť aj národný záujem Slovenskej republiky a nedovolí prijať jednotným stanoviskom nejaké také opatrenie, ktoré zdevastuje slovenskú ekonomiku. Hoc by to mohlo vyzerať extrémne solidárne ako prejav veľkej solidarity s Ukrajinou. Tamto národné musí vždy byť na stole a jednoducho Portugalcovi sa ľahšie rozpráva ako Slovákovi.